Bol som s Beyoncé na lodi a Jay-Z je môj najlepší kamar, no a radšej som sa s ním pochytil a potom sme sa pobili. No a potom som odišiel a potom som cestoval domov na letadle. A to bol môj najlepší zažitok za život. A s Beyoncé čo si robil, ešte sa priznaj? A nič také. Nič také? No jasne, to ten úsmev za všetko hovorí. Priznaj sa. Načo taký dajký sex. Hej, dobre bolo. Aj ti zaplatila za to? No. Že s takou hviezdou. Vážne, he? Koľko? Za pár dolára. Takže preto si taký bohatý, hej, bo ty Beyoncé chodíš navštevovať. Tá šupa. Ešte dať čo také povedať? Ľudia. S Jay-Z-em som sa pochýzal a potom sme sa skoro pobili. Si mal dať mu aj tája. Nie? A potom sme už boli kamaráti. Sa ťa zlákol už, nie? A nechystá s ním album alebo niečo? Album so Jay-Z-om možno. A s Beyoncé je to pravda, že chodil si s Beyoncé? Nie, s Beyoncé nie. Ale sa som tam chodiť. A nečakáš s ňou dieťa? Nie, nečakám s ňou dieťa. Má si kondom, hej? Aha. Durex? Či dáky ich tam? Jahodovi alebo banánovi. Ja neviem. Ja som si kúpil od nás zo Slovenska. Aj. Si prepašoval Durexy, hej? Aha. Dobre. Povedz dačo fanúšikom na svoju Zdajem stránku. Zdajem všetkých svojich fanúšikov na Slovensku. Aj celom svete. Tak. Môžete čakať track z Beyoncé.